Volám sa Ingrid Majeríková a som vydavateľka. Vyštudovala som slovenský jazyk a dejepis na Pedagogickej fakulte Prešovskej univerzity, vtedy sa to volalo ešte Univerzita Pavla Jozefa Šafárika. Pôvodne som si myslela, že budem učiteľkou, ale osud to tak chcel, že rozhodla som sa vplávať do vydavateľských vôd. V podstate po skončení vysokej školy som začala pôsobiť na katedre slavistiky Prešovskej univerzity v Prešove, teda vydala som sa na vedeckú dráhu. Ale keďže pochádzam z takej rodiny, ktorá sa celá vlastne venovala práci v kultúre, osvetovej činnosti, môj otec bol riaditeľ kultúrneho domu, regionálny historik, etnograf, mama bola vedúca strediskovej knižnice, tak vlastne všetci súrodenci sme doslova vyrástli v kultúrnom dome, čiže od rána do večera sme boli tam. A tým, že mama bola tou vedúcou strediskovej knižnice, tak sme vlastne aj celé detstvo strávili medzi knihami a tak asi tie knihy mi boli nejak tak predurčené. Osud ma teda z tej katedry slavistiky zavial do vydavateľských vôd. Pracovala som v niekoľkých vydavateľstvách. Začínala som vo vydavateľstve, ktoré pôsobilo, malo svoje centrum na východnom Slovensku. Volalo sa vydavateľstvo Lúč a vydávalo regionálne denníky. Tam som pôsobila najprv na oddelení odbytu, kde som sa naučila, ako vlastne má vyzerať tá cesta od vzniku tlačoviny, v tom prípade to bol periodické noviny, až ku koncovému čitateľovi. Potom som chvíľu pracovala na oddelení marketingu, kde som sa zase naučila, že ako nájsť peniaze, keď vo vydavateľstve chýbajú. No a potom som sa dostala v rámci vydavateľstva Petit Press až do Bratislavy. V Bratislave žijem už od roku 2000 a v roku 2007 po skúsenostiach, ktoré som mala v týchto vydavateľstvách, ktoré som spomenula, som sa rozhodla založiť si vlastné vydavateľstvo. Pochádzam zo Zamagúria, z Pienín, odtiaľ pochádzam a preto aj moje vydavateľstvo sa volá Goralinga. Svoje vydavateľstvo teda mám od roku 2007 a teraz pôsobím v inom vydavateľstve, 2,5 roka vo vydavateľstve Matice Slovenskej. Vždy som mala najkrajší pocit z knihy, keď som išla do knihkupectva, som si ju chytila do ruky, ovoňala som tú vôňu knihy, mohla som si ju chytiť do ruky a potom samozrejme, keď som ju čítala. Preto aj moja kancelária a naša obývačka, spálňa, pracovňa, všetko je doslova zavalené knihami. Čo mi prináša najväčšiu radosť, keď vydávam tie knihy alebo môžem vydávať, tak je to, že v podstate môžem si z toho množstva rukopisov vybrať ten, o ktorom som presvedčená, že má čo čitateľom povedať. Prvá kniha, ktorú som ja sama vo svojom vydavateľstve vydala, to bolo v roku 2008, bola Po stopách templárov na Slovensku a tá vlastne rozhodla o celom mojom ďalšom osude, lebo keby vtedy sa mi nebolo podarilo to, že kniha by bola úspešná, tak asi by som už žiadnu ďalšiu nevydala. Ale kniha sa vtedy vypredala za mesiac a robili sme okamžite dotlač. Ale samozrejme vydavateľská práca bohužiaľ prináša aj veľa negatív. Človek je v podstate v jednom kole, pretože okrem toho procesu vydania knihy, ktoré vy ako vydavateľ musíte sprevádzať od toho počiatku, čiže čítate rukopis, hľadáte jazykového korektora, grafika, vymýšľate ten formát knihy. Potom vás čaká ešte veľmi ťažká úloha, ako tú knihu dostať k čitateľom, ku potenciálnym kupujúcim, čo v podstate vôbec nie je v dnešnej dobe jednoduché. No a musíme si aj úprimne povedať, že ľudia čítajú menej, čiže máme veľa vydavateľov a málo čitateľov. Keď som chodila do školy, tak zapamätala som si taký citát. Bol to citát od spisovateľa Maxima Gorkého a znel: za všetko, čo je vo mne dobré, vďačím tebe, kniha.